Raz, dva, výborne. Takže pekný, sobotnejší, letavský podvečer želám. Z dielne stand-up comedy a slam poetry. Dielňa stand-up comedy a slam poetry každý rok už tuším 12. produkuje jeden alebo druhý, alebo obidva tieto žánre. Ten prvý, čiže stand-up, je vlastne taký komický monológ. Ten uvidíte večer o 22:30 a teraz uvidíte slam poetry, čo je vlastne taká rytmizovaná poézia. Väčšinou buď zastáva názor jej autora, do nejakého rytmicky odovzdáva a je buď zábavná alebo nejaká hlbavá, alebo takýto názor aspoň imituje. Jedinou podmienkou je vlastne vystupovať solo, bez rekvizít a nejakého hastrošenia. V zásade človek má na sebe civilné oblečenie, ktoré by si zobral so sebou niekam inám. No a taký orientačný čas je tak 3-4 minúty. No a aby sme dlho nekecali, tak prichádza prvý slamer dnešného večera. To je Ostkalný borec, ktorý tam predstaví... som zadýchaný. Jak som si veľa naložil. Ten schodík, no vidíš, človek už nie najmladší. Peter, pôjdeš moderovať, lebo ty máš teraz tie tehličky na bruchu, čiže ty by si behal ako... No, takže Ostrelený borec, ktorý priniesol svoje staršie texty, ktoré medzi tým zase prekopal, takže tí, čo ho poznajú a počuli jeho slamy, tak si teraz môžu porovnať, čo je tam nové. On to celý čas tunuje, takže aktuálny update svojho slamu práve prichádza dať Nero. Čaute, čaute. A mne sa stalo, a týmto referujem na letavské čaro, stalo sa mi, že som stretol Sáru, ktorá mala strašne veľa kvalít. A potom som stretol Sandru, ktorá tiež mala obrovský počet kvalít. A bolo to tak dávno, že už si nepamätám, ktorá je ktorá. A či to nie je náhodou tá istá. Takže toto sa volá Sára a Sandra. Jediné, čo si pamätám presne, je, že Sára šla v šlapkách a Sandra v sandálach. Na tričku mala kresleného vandala, opálená, strapatá, potetovaná tak, že vyzerala jak mandala. Zahorel som za ňou, ale Jan Palach, šelma, horúca jak sauna a svalnatá, vraj skákala po skalách už keď bola malá a toľko chýbalo, aby sa polámala. Ale aspoň sa sama naučila padať. Poskúšala všetko, veď kým je ešte mladá. Samba, tantra, Krav Maga a ako podojiť hada. Nevieš, či sa chce hladkať, hľadať alebo hádať. Je to také Hakuna Matata. Hakuna Matata? Jasné, že aj kuna má tata. Keby mala kuna, nemala tata, tak není mala kuna. A keď mala kuna, nemala tata a nemala kde bývať, tak sa nakakala kunám. Spoločná kúpeľňa je humáč. Choď sa ešte umyť, lebo tu máš chumáč. A to bolo na ňu trochu tumáč. Ale mala vlastný svet, jak Herbertova Duna. Keby mala mačku, volala by sa Luna. Ale od mala sen, že mala labradora menom Chára. Haraši aj našim, keď ho vidia, jak hára v šatách z čas, keď bola tenká, jak čiara. Ale ona nie je žiadna nána. A tak špekulovala, či by bola tak žiadaná, aj keby bola zadaná. A tak osedlá, taxikára, taliana, majstra maliara, pána vladára, aj toho, čo zvláda nákladiak. Všetko, čo mala, im ukázala. Dala im viac, jak Pamela za mladá. Jej umelecké melo bolo rada, Ada, rajská záhrada. Jej obľúbené mesto bolo Fuk ušima. Mala motorku a helmu s mačacíma ušima, len si na ňu spomeniem a suším ma. Koľko centimetrov skúsila, aniž by sa dusila, fakt netuším. No tuším, že tušila, že každý má pocit, že ju musí mať.